Dnes mám pre vás niečo úplne netradičné. Keď tu bol indický premiér Modi, jeden z najsilnejších mužov sveta, doniesol tradičné keksíky z indického štátu Bihar, ktoré sa volajú tekua a sú niečím, ako bývajú tradičné slovenské keksíky, ktoré ešte zvykli robiť aj naše mamy. Takže dovolte, aby som vám ukázal, ako vyzerajú a ja aj ochutnal, ako chutia. Veľmi podobné ako naše. A ukazujem vám to preto, lebo vidíte väčšinou v médiách oficiálne zábery, prijatia na najvyššej úrovni v krásnych priestoroch, ale súčasťou diplomacie bývajú aj také milé pozornosti, ako sú ich tradičné keksíky. A prispieva to k tomu, že tie vzťahy sú potom lepšie, že tá nálada je priateľskejšia a naozaj mnohé veci sa vyriešia, keď aj tí dvaja štátnici vidia, že sú aj normálni ľudia. A preto som aj ja pánovi premiérovi Modimu daroval niečo tradičné. Boli to špeciálne vyrobené piešťanské oplátky, napísané v písme hindu a takisto sme ich spolu ochutnali a musím vám povedať, že aj jemu chutili tak, ako mne tie jeho. Pekný deň so spomienkami na Indiu prajem ešte.